Amatérskému zberateľovi minerálov z juhu stredného Slovenska sa podaril ďalší výnimočný objav. Ladislav Oravec našiel zatiaľ najväčší zafír na našom území. V obci, kde drahokam náhodou objavil, chcú k tejto udalosti postaviť pamätník. Nepísaný kráľ lovcov zafírov našiel v lani pri hľadaní minerálov prst z pravekého živočícha tapíra. Najnovšie počas zbierania húb v kameňolome v katastri obce Gemerský Jablonec natrafil na najväčší zafír, aký doteraz našiel. Ryby som nenašiel, tak som sa dal do kúsok hľadanie zafírov a po takej polhodinke som ostal v nemom úžase, som našiel nového rekordmana. Myslel som si, že tam na mieste odpadnem, keď som videl jeho krásnu farbu. Tu je to najväčší zafír, ktorý sa kedy našiel za celú históriu na našom území, a nielen na našom území, ale aj v celých Karpatoch. Je mavomodrý, je veľmi pekný. Toľko zafír nájsť v oblasti hajnačky Gemerského Jablonca je veľmi náročné. Nový zafír ešte nemá meno. Nálezca naň vyhlásil verejnú anketu. Najviac lajkov a najviac komentárov je na meno Oravín. V Gemerskom Jablonci nezostane nález bez povšimnutia. Vymeráme pamätník na tento zafír a budeme vystavení pred obecnom úrade. Vo Fiľakove už majú niekoľko zafírov od Ladislava Oravca. No a toto je tretí taký väčší a dúfame, že ešte nájde ďalšie. Zberateľa mimoriadne chvália v Maďarsku. Hovoria, že tento nález, že kebyže je v Maďarsku, ocenili by ma tak finančne, že by som si to nevedel ani predstaviť. Ako vás ocenili na Slovensku? Tak na Slovensku ma zatiaľ ocenili tak, že mi povedali ďakujem a s týmto skončilo. Zberateľ Ladislav Oravec už avizoval, že aj svoj najnovší objav zapožičia Hradnému múzeu vo Fiľakove. Radovan Kondrlík, Slovenská televízia.